Čo tu máme? Kúpeľová sol, Body Glow. Táto sol je vhodná pre každého, kto si chce večer urobiť uvoľňujúcu kúpeľ, oddychnúť si po ťažkom a náročnom dni, možno po cvičení, a uvoľní svaly a navodí nás na pokojný spánok. Ďalej tu máme šampón Coffee Lemon, ktorý sama používam a zbožňujem ho, pretože má naozaj veľmi pekné zloženie a ak ho používate dlhodobo, tak sa vám aj skráti ten interval medzi jednotlivými umývaniami vlasov. Potom tu máme aktívny hydratačný krém s ceramidmi, on je výborný teraz aj na zimu. Na suchú pokožku, vonku keď máme zimu, vietor, tak vlastne tie ceramidy nám obnovujú ochrannú vrstvu a v podstate tá pokožka je pekná, vláčna, hydratovaná. Cleanser, tento konkrétne je na problematickú pleť a na akné, čiže všetky tieto cleansere majú výhodu, že neobsahujú vodu, alkohol a vlastne sú veľmi šetrné k pokožke, nevysušujú ju, naopak je pekné vláčna a hydratovaná.